Dámy a páni, vítam vás pri historicky prvom Robcaste, v ktorom budeme rozoberať zaujímavých hostí a ich profesie. Dovolte mi privítať Andreu Kubasovú. Tyšťanovú, pozor. Tyšťanovú, Židanú. ktorá dokázala premeniť svoju Vášeň. vášeň pre sladké na cukrárenskú výrobu a kaviareň. Tu by ešte teraz nevedel, o koho sa jedná, tak určite vám napoviem menšou pomôckou a pojmom od Aťky. Aťka je zakladateľka vlastnej cukrárenskej výroby, majiteľka kaviarne a predovšetkým mama. Poprosíme potlesk. Zabudli sme na niečo, alebo zhrnuli sme to všetko tam. Parádne, lepšie by som to nespravila. Tak, snažili sme sa to zhrnúť do malého úvodu, ale nebolo to jednoduché, lebo Nie je to málo. není toho málo, hej. Ale no, chlapci. Mňa by skôr zaujímalo, keď vlastne si majiteľka dvoch prevádzok, ako vyzerá tvoj bežný deň pracovný? No, keďže mám malé dieťa, tak sa dosť všetko prispôsobuje tomu. V podstate on nemá ešte ani 2 roky, takže mám takú pomocničku, ktorá mi s ním pomáha, opatrovateľku. Takže jej ho ráno zanesiem a potom idem do roboty. Na 8 väčšinou pripravím v kaviarni vitrinku, koláčiky a potom máme vždycky s babami kávu rannú. To si všetko povieme, čo ideme robiť, čo sa ide piecť. Tak to podebatíme, poklabosíme, poklebetíme. Nie len pracovné, samozrejme. Popozeráme také vtipné videjka na Instagramoch. A potom už ideme robiť. No a ja v podstate niektoré dni som tak, že aj pomáham niečo pri pečení, robím torty. A niektoré dni mám tak, že vybavujem veci, čo treba. Lebo stále niečo treba. No a potom už zvyšok toho dňa o 1 už som s maličkým, takže potom sa to celé po obede vlastne venujem jemu. A večer, keď zaspí, tak ešte robím všetky veci za počítačom. Proste celú administratívu, čo musím, odpovedám na maily, lebo ja vlastne riešim aj všetky objednávky. Tovar to už riešia baby. A tak komunikujem s tými ľuďmi a proste stále platím faktúry, všetko, čo treba. Takže vždycky večer tak ešte na 2 hoďky si sadnem k tomu a tak, no. Robím, čo môžem. Takže ten deň máš úplne plný, by som povedal. Určite. Neviem, ako by som to ja zvládol, alebo my. Ako nič. Mne tak stačí, že ráno stanem, idem do práce a keď sú 3 už by som chcel byť doma aj cvičiť. No veď. Poďme nejako od začiatku, že vlastne my vieme o tebe, že to varenie alebo to pečenie tých koláčikov ťa nebavilo od malička. No to Keď je ten nie. zlom, že kedy to nastalo, že ťa to začalo baviť a šla si do toho a... No akože ja som vždycky skôr inklinovala k tomu vareniu. Ja som si akože aj doma, ešte keď som bola mladšia, tak som chcela si tak zdravšie variť, však varilo sa normálne doma, rezne, všetko, klasika. No ja som si tak skúšala také svoje veci. No a potom vlastne, koľko to je dozadu? 10 rokov? 10 rokov som robila recepčnú a mali sme tam pustenú telku na recepcii a videla som v telke reklamu na Masterchef. Aha. Poznáte, nie? Áno, No vieme tebe, že si vlastne to No a tak si vravím, že však čo nudím sa, idem sa tam prihlásiť. A to bol akože posledný deň prihlášok, tak som sa prihlásila. Však čo dám za to? No tak som sa prihlásila a už to išlo. Tam sa to vlastne tak celé zlomilo, že som zistila, že ma vlastne to gastro strašne baví, že by som to chcela robiť. Spoznala som takých ľudí, čo akože boli v tom zaangažovaní. No a vtedy sa to tak prelomilo, že som si tak povedala, že wow, že toto by som možno chcela. No a potom prišlo aj to sladké nejak tak popri tom, že skúšala som, piekla som len tak proste do roboty občas niečo kamošom alebo takto doma v rodine. No a stále toho bolo viac a viac a nejak sa to tak nakopilo, až bolo najviac. V tej show sa ti celkom darilo, V tej show sa mi celkom darilo, hej, akože, no ja som bola v tej najlepšej 16 a potom som sa tam pár týždňov ešte udržala. A tam som sa akože veľa naučila, lebo my sme mali všelijaké také workshopy v podstate, učili sme sa všelijaké veci robiť a tak. No a to bolo akože záhul, ale myslím si, že mi to veľa dalo. Aj takého toho pohľadu na celý ten kuchársky svet. No a potom to už bolo také jednoduchšie, lebo aj ľudia ma celkom evidovali z tej telky. Takže vnímaš to, že... Vtedy určite, hej. A už vtedy si nejako založila ten Instagram, alebo už kedy nastal ten No to je taká celkom sranda, lebo v podstate vtedy ten Instagram až tak nefičal ešte.
Lebo to je už, no už je to vyše 10 rokov. Že to bolo také v plienkach ozaj, že to som si len tak fotila, hej. Keď si takedy pozriem tie fotky, sa smiem, že pre Boha, to je strašné. No veď, také keď si doma človek volá, čo vieš, katastrofa. Ale vtedy to tak začínalo nejako, nebolo toho veľa. No a ja som sa snažila akože to tak pekne fotiť aj všetko, dať čo akože aj seba, alebo len samotné tie veci. No a tak sa to nejak postupne nabalovalo. A proste potom mi niečo fotil brácho, on sa vtedy tomu venoval, tak to už boli aj také krajšie fotky. No a potom tie koláčiky už časom vyzerali aj k svetu viacej, že už to bolo také celkom reprezentatívne. No a vrajím, že ja som bola tu asi v tomto regióne taká prvá, čo tu začala robiť tie torty a tieto veci trošku tak inak, lebo dovtedy to bola taká klasika. No a bola som však mladá baba a nejak to tak celkom vtedy vybuchlo, že... A ešte mám takú Áno, otázku. povedz. Už keď si bola v tej show, ty si ešte študovala vtedy? Hej, ja som chodila na vysokú Čiže školu. stále si na vysokej Hej, škole? bola som na výške externe a robila som recepčnú v Hrabove. No a potom som vlastne, keď skončila tá šovka, na školu som sa vykašľala v poslednom ročníku a začala som riešiť to pečenie. Však lebo to samozrejme trvalo. Musela som si dorobiť školu, aby som to mohla robiť oficiálne. Najskôr som piekla len doma, ako každý. A potom sme začali budovať takú úplne malú kutičku, 20 m štvorcových, ešte u nás v Komiatnej, u našich. No a to bola taká moja prvá výroba. Fakt, že no extrémne ako toto. Som mala ten priestor. Čiže maličké. výrobná hala veľká. Výrobná hala taká. Výrobná hala, no a tam už som si začala ďobkať do Komiatnej, všetci po to chodili, aspoň vedeli konečne, kde je táto dedina. No a stále toho bolo viac a viac, aj ten Instagram rástol a až sme tu. Akože bolo to také, že ja som bola z toho sama prekvapená, že ako to ide. No určite pomohla mi tá telka, že ma ľudia odtiaľ poznali. Asi to aj vyzeralo dobre tá robota. A bola to taká diera na trhu podľa mňa vtedy. Čiže ty si rovno z Komiatnej, ako z domu, vyrazila do podnikania, do sveta, do Ružomberka. Aký to bol nejaký ten, čo si vlastne išla, spala si doma, zistila si teraz nejaký nápad, že tak už to asi nebudem zvládať, tu doma v Kutici idem. Tak to už tak rýchlo prišlo, lebo doma v Kutici, no tak vieš, tak som to robila doma v kuchyni rodičovskej, tak všetci mali z toho nervy, že ja tam bola, čo vypekám. Tak mi prerobili to podkrovie vlastne, to bola tá prvá výroba. No lenže keďže to bola taká ďalšia Kutica s 2 chladničkami, tak proste kapacitne sa to už nedalo, ale mala som tam už vtedy moju Katku, čo robí doteraz so mnou, tak už vtedy ona bola pri mne. My točili aj video, takže... Áno, takže viete, takže už vtedy ona bola, ja som ju brala s tým, že no veď kto mi bude riady umývať. A pozri ju teraz, hviezda, je najväčšia. Vedúca, nie? Ona je vlastne... Vedúca, áno. Takže už vtedy bola so mnou. No a už proste my sme nemali kam dávať tie koláče. Všade boli. Takže musíme ísť do väčšieho. A nebala si sa toho, že ak náhodou niečo sa pokazí, alebo takže pre pozerajúcich, čo sa rozhoduje teraz, že ide si za svojím, alebo nejde si za svojím, že nebala si sa ani, alebo nepochybovala si ani chvíľu, že keď sa presunieš, už otvorí si vlastnú výrobu, prenajme si priestor, nakúpi stroje, že by sa dačo mohlo No ja som sa bála, lebo som nemala nič, žiadny kapitál. Proste len tak som to pozliepala, ako si jeden mixer som mala, jednu chladničku, jeden stôl, no nič dokopy. A videla som, že tento priestor tu pod nami je na prenájom, tak vrajím si, no veď vyskúšam, no. Tak teta, keď mi povedala, koľko nájom, tak ma vykotilo skoro, že to akože na to idem zobrať. No a tak bolo, ako sme to polepili, dali sme to do poriadku, tam predtým bola taká pizzerka, možno pamätáte, neviem. San Angelo, hej, katastroficky to vyzeralo, ten priestor úplne. Aj tie pizze boli katastrofické. Môžem, nie že by som mal skúsenosť, ale môžem. Môžem povedať. No takže to bola čistá katastrofa. No a dali sme to do poriadku, pol roka to trvalo. No a išli sme na to, a to tak fajne bolo, lebo ja som aj COVID zažila celý, že to som sa ozaj bála, že ako ideme to prežiť. Ale všetko sme prežili, sme tu.
Tak Ale to je čo ma zaujímavé, že proste pravila si, že tie koláče boli predtým komunistické, alebo proste bolo také stále a ty si urobila nejakú dieru na trhu, tak proste v čom sú iné tie Nie, koláče? akože, tak ja som Vyzerajú sa- inak, alebo čo predá ten koláč? Výzor toho koláča, alebo chuť? No jedno s druhým. Jedno s Ale druhým. tak ja som sa tak snažila robiť to proste inak, že nie... Akože podľa seba, alebo si videla nejakú Akože inšpiráciu jasné, že na som si internete? pozerala nejaké recepty a snažila som sa to tak polepšiť, dať tam kus taký nejak zo seba, aby to aj pekne vyzeralo, že proste nedáš margarín alebo smetol, ako by povedali staré mamy, a proste urobíš to fakt, že z poctivého masla a hneď to aj inak chutí. Aj proste dáš tam čerstvé ovocie, žiadne také umelé nejaké arómy, prášky, blbosti. No a proste tí ľudia zistili, že to chutí inak. Stojí to samozrejme viacej, ale na tej chuti to poznáš. Za kvalitu sa platí. Tak to je, Presne. myslím si, že v Zrejme každom to robíš dobre, odvetvi. keď sa tí ľudia vracajú. vieš. No vyzerá, že už Nie je to, máme že nejaké to prídu, meno, ale hej. potom sa Ale zvracajú. ja sám osobne musím povedať, aj za Majka, tie nápady sa nám veľmi páčia. Napríklad teraz to MTŽ, čo bolo Ficom. s tým Ficom, to... To ale nebol môj. 100 bodov. To bol... Ale to zase, vieš, ja musím povedať, že ja mám fakt, že super baby pri sebe. Áno, To sa tým. tak všetko, hej, super tým, že to už nie je vôbec iba o mne. Ja som začala a celé som to možno nejak vybudovala, ale už to robia spolu so mnou super ľudia. Takže ja... Teraz sa presne dostaneme k takej mojej otázke, že vnímaš to blaho od Aďky viac ako kaviareň alebo ako komunitu? dobre. Lebo vlastne celá tá sociálna sieť. Tak alebo je to teraz kaviareň, máš- ale akože ja sa snažím práca. budovať ozaj, myslím, že aj tí ľudia to tak vnímajú, že to je také miesto, že kde chodia radi, lebo aj tí ľudia to cítia, že aj tá obsluha proste je... Nie je taká na Je silu. tam rada, Hej, vieš, hej, že nie je tie taká ba- na silu, že ako hej, chceš, že že- už choď preč a proste. Že tie baby vyzerajú, že sa celkom aj dobre cítia v tej robote. Tak určite, ja osobne musím povedať to. Ja mám tiež takú skúsenosť. No veľmi takže skoro. to je pre mňa taká najväčšia aj odmena, že nie sú tam proste zduté, že vidím, že sa radi do tej roboty A vracajú. keď si aj urobila tento MDŽ s tým Ficom, máš aj nejaký taký nápad alebo niečo, čo už by bolo cez tvoju takú srdc, že už by si do toho nešla? Nejakú možno niečo viac politické, Vieš, alebo akože ja niečo, som, nejaká toto sú sranda? také veci, s ktorými ja akože dosť bojujem, lebo ja nechcem akože nejak sa politicky angažovať alebo to. Lenže ja už mám akože dosť veľkú tú skupinu cieľovú aj na tom Instagrame. A zasa, keď všetko toto, čo sa deje v tomto štáte, tak už niekedy mi to nedá nejako neokomentovať. Hej, veď snažím sa to urobiť tak akože a ešte Neutrálne. akože vtipne, alebo proste nie nejak. Ale napríklad veď aj keď boli prezidentské voľby a bol u nás Korčok, vieš? Proste prišiel na kávu, keď mali v Ružomberku nejakú akcošku, tak to vtedy tiež som čakala, že ty kokos, že sme sa s ním všetci pofotili v Blahu a tak, vycapili sme to a že čo teraz príde. Ale vtedy sme fakt mali, no nemali sme jeden hejt. Ani jeden. Lebo ja, akože sledujú ma fakt ľudia, ktorí asi nejak tie hodnoty a veci, pohľady na svet majú také podobné mne. Čo vidím, že je rozdiel na Facebooku, lebo keď niečo zdieľam na Facebooku, čo keď aj... tvoria niečo, hej, je tam negativizmus väčší. isto. Keď aj napríklad nejaké reelska sme mali, že vtipné s babami, ty kokos, to na Facebooku to boli také hejty. Áno, ten že- Facebook to je Katastrofa. úplná tá... Katastrofa. Ten vekový, áno. Úplne Oni to nerozumejú cítiť. až tak. Absolútne, Tej takže... srande a generáciu, tým veciam. Hej, takže už na Facebook som aj prestala niektoré veci zdieľať, ale snažím sa to akože tak nenásilne aj niektoré svoje názory možno prezentovať. A keď si spomenula Korčoka, ma tak napadlo, máš nejakú takú osobnosť, pre ktorú si piekla, alebo niečo vypekala, nejakú takú Vieš- Najznámejšia, alebo nejaká možno najznámejšia, najvyššia. alebo možno... No akože Primátor. musím sa pochváliť, že ku nám Kľudne. chodia hociaké celebrity. Kľudne, Lebo- na to sme tu. Akože ja sa nechcem nejak chváliť, veď ja si... Nie, ale tak to je podľa mňa počesť pre toho človeka, Hej, s tým pracuje. ja si vážim všetkých zákazníkov rovnako, že nechcem teraz povedať, že ani sa viacej nesnažíme, keď proste príde neviem kto. Ale napríklad minulý rok sme piekli svadbu Filipovi Jančíkovi, to je taký huslista. Áno. Tak to bolo také, že wow, že sme sa z toho tešili. Alebo napríklad Sima, teraz už Magušinová, alebo Marta Usová k nám často chodieva, Katka Koščová. A takto, že oni proste, keď takto niekde koncertujú, tak
idú cez Ružomberok, zastavia sa, že máme viac takých ľudí a tešíme sa z toho veľmi. Tak to je Hej, veľmi hej, akože hej. pekné. Tak už Máme ten sa Korčok. čo učiť. Čakal nejakého primátora, aj Kubáňa. alebo tak, Veď ale- samozrejme, Ale ten Korčok už bol oveľa aj vyšší, ten, hej, keď tak- príde, tak sme šťastné. Že pán primátor, áno. Neboli ste ale- nespomenutí, prepáčte si asi nižšie. Ale Nie, tak aj pán o- Korčok je nad ním, no, to musím vedieť. Nie, veď akože my sa fakt tešíme z každého jedného. A vy keď príjete, je mi nešie. Už dvere sa zatvárajú, už aj nechoďte rýchlo. To je sranda. Nie, ja sa teším z každého, kto k nám zavíta. Takže My tam osobne veľmi radi chodíme, lebo ako si spomenula, tá obsluha jedno s druhým. Už ani nemusíme si sadnúť ku stolu a už proste vedia, čo chceme. Napríklad, aj to ma teraz napadlo taká, že ja si dám vždycky lungo. Lebo to je podľa mňa taká káva pre chlapa. Ale aj Dani také latečko No, karamel. a toto, tvoj názor ma zaujíma, že on si dá latte, normálne ešte s tekutým cukrom, ani neviem čo všetko. To musím vyzvihnúť Pavlinku Salvovú. Pavlinku Salvovú, úplne priateľka môjho brata, ale on nám začal dávať ten cukor. Ten tekutý cukor a proste bolo to fakt fajné a ona to naučila všetky ostatné dievčatá. A odtedy proste poviem latte a oni mi ten cukor tam dajú. No veď jasné. No, proste nič vedia. A to som sa napríklad nestretol ešte v žiadnom podniku, Vidíš to? takže... Hej, tu máme, vieš, my niektorých ľudí aj voláme podľa toho, čo pijú. Pán do Pio chodí. Áno, veď, tak už som to... Vieš, že máme takých, čo ich takto proste... Fakt? No, slečná kapučínko. Ale nejdem moc hovoriť, aby som takto v tom nespoznal. Takže nič osobné, hej, kto pije kapučino. A tak určite ich Tých je je veľa. veľa, vieš, ale to Jasne. proste... Máme takých ľudí, čo už akože podľa A tak Áno, veď, nápoja. tak proste tak... Si myslím, že takých Lungo, ako- drevo, rubač a latečko futbalista, nie? No, tak, No dobre. tebe ešte dielo. Ale teraz ma zaujíma, akú ty kávu preferuješ? Vieš, no, akože ja pijem kapučino bezlaktózové stále. A to je také moje. Ale ja som bola, kedy ani kávu vôbec nepila. Začala Už si som, podívala, ale už ale- potom si vrám, že tak mám kaviareň, tak to je dosť trápne, nie? Nie, Tak už som to je- začala, no. Ale to sme trošku preskočili. Teraz sme v tom, že máš otvorenú cukrárenskú výrobu vlastnú. Mala si otvorenú 2 roky a po 2 rokoch si sa rozhodla, alebo... Vieš, ako Troch ja už rokov? teraz neviem ani koľko to bolo, ale každopádne bolo to kvôli tomu, že začal COVID a vedľa našej výrobne sa uvoľnila prevádzka. No a vrajím si, že do keľu. Že to je také znamenie z neba. No tak som zavolala na číselko, nie, že koľko by to stálo. No a vravím si, no tak kedy, keď nie teraz. No tak proste bol ten COVID, mali sme viacej času, lebo nebolo samozrejme toľko roboty. Tak sme začali prerábať svoj pomocne s babami. Ešte vtedy sme mali jednu kolegynku, ktorá už s nami nie je a s touto Katkou. No tak sme nahodili monterky a išli sme bomby riadne. No a tak tiež to trvalo. Tiež to bolo úplne, že budget proste som nemala žiadny. Takže to bolo také všetko pozliepané. Ale tak už postupne sa snažíme nejak to vylepšovať. Vždycky, keď sa volá čo zarobí, kúpime, ja neviem, novú myčku, nové dačo, teraz nám príde nový kávovar, že už postupne proste vylepšujeme všetko. Aj ten interiér sme trošku zveladili, takže proste o to viacej stoja vážim, lebo viem, že na všetko sme si zarobili peniaze. Áno. Nikto mi, vieš, nič mi nespadlo z neba, ani mi nikto nič nedal, ale viem, že sme si to všetko fakt, každú jednu kachličku sme si vydrali. No. To je akože aj také posolstvo pre druhých, proste keď niekto nevie, čo začať, tak tak je to aj veľká máš... inšpirácia. Áno. Tak začnite, prosím. Začnite. Treba len začať. Nahoďte monterky a poďte. Tak, A čo? treba len začať. A pamätáš si ten prvý deň toho otvorenia? Ježiši tej prevádzky? Kriste, no jasné. Aký bol? Určite tam boli nejaké nervy, stres. No počúvajte, my sme... Vtedy nám ešte prišiel pomôcť môj kamoš Marek, ktorý nám praží kávu z Mikuláša. No a ja som vlastne si našla 2 zamestnancov vtedy, takého Majka a Lauru. A ešte potom nejakých brigádnikov, no ale my sme teda boli 4 ráno a tak sme sedeli pred tou kaviarňou a ja tak hovorím, že bože, že príde sem vôbec niekto. Úplne som mala z toho proste stres, že čo teraz? A ty kokos, odvtedy sme sa nezastavili. Ten prvý týždeň, že podľa mňa bol celý Ružomberok u nás, fakt. Že bolo tam aj nejaký hype, nejaká reklama z tvojej strany, alebo čisto... No ja som to akože len na tom svojom Instagrame promovala, že ideme to už otvoriť. A fakt to bol extrém. Ale ja na to nikdy nezabudnem, ako som sedela na tej stoličke starej, čo nám volá kto dal, lebo ja som zháňala staré stoličky kade tade. Sedela som ukorám, že no ja neviem, či tu vôbec takto príde proste.
A odtedy bomby strašné. A to bolo leto, august, no a vtedy sme ešte ani terasu nemali takú ako teraz. To sme mali fakt, že 2 stolíky a 4 stoličky. A dnu sme nemali takto, že gaučiky fajné. To sme mali takú jednu lavicu, drevenú, a tá normálne prišiel taký väčší ujo a ona sa normálne prepadla. Zlomila sa, hej? To máš? Takže prvý deň, či... Takže to bolo tak prvý týždeň, no takéto bizáre, hej. A proste nič, ani myčku na riad sme nemali, veď my sme mali takto riadu, už sme nemali do čoho kávu robiť, lebo proste pár hrnčekov sme mali, no to bolo. Ale vydržali sme to, aha, ako dobre. A si spomenula, že si mala vtedy nejakých 2 ľudí, čo si hľadala, keď máš kavereň. Hej. A vieš to nejako teraz, že koľko máš ľudí, alebo o koľkých ľudí sa musí starať? Ježiš, aj nevrav. Vieš, no teraz nás už je 10, 11, 12, tak sa to niekedy hýbe. Taký stabilný kolektív, no a no je to sranda tie odvody platiť. Nebudem klamať. Tak to už je taký stredný plán, to nie je malo obchod, je naozaj také pekné, tá gastronómia na Slovensku, ako vyzerá u teba na veľmi peknom Instagrame od Aťky. to je tak rúžovo, tak krásne, tak farebne. I tak naozaj je aj realita podnikania na Slovensku, taká, aké sú tie pekné obrázky. Tak ja stále hovorím, že ja sa proste chcem sústrediť na to pekné, lebo keby ma lamentujem každý deň, ako je to na prd, ako čo všetko je za tým, na čo všetko musíme zarobiť, čo človek nevidí. Dnes teraz akurát sme sa s babami rozprávali, že my len za smeti dáme ročne 1000 eur. Vieš, že to sú veci, ktoré proste ľudia absolútne ani ich nenapadnú, ale to je všetko za tým, ale keby sa fakt iba na to sústredím, tak vieš, no chodím s radosťou do tej roboty, alebo... Takže určite na prvom mieste ten pozitívne No myslenie. jasné. A to je ten základ asi, že Presne tak. To určite robte všetci, lebo môže vás to len posunúť. Lebo strápený, no dotiahneš dáko ďaleko. Neveď, každý máme horšie dni, ale tak vždycky si poviem, že... A keď sme pri tých horších dňoch, No povedz. nejaký taký fuck up, ktorý sa ti stal? Fuck up. Či už... Vieš, taký úplný. Jeden sme už počuli, že sa tam prepadla. Ja. Ale niečo také, že tesne pred odovzdaním nejaká torta, niečo sa tam... alebo... Rozmýšľam, raz sa mi stalo, ešte som mala taký Mini Cooper, parádny, taký ranný vrčiak. A išla som zaviesť svadobnú tortu niekde k Umare a pokazilo sa mi auto. Cestou tento môj Mini Cooper začal, ja neviem, či začalo dačo horieť, no dačo proste. A musel prísť pre mňa vtedy kamoš, alebo bracho, už neviem. A ako sme tú tortu z toho auta prekladali do druhého, tak sa proste pokazila, rozpadla sa celá. Tak som zobrala tú tortu, utekala som ju opraviť, to auto sme tam nechali. Išli sme na tom druhom, na ktorom prišiel, utekala som tortu opraviť naspäť do roboty a zase nazad. To mám tak... a to ešte neviem ani hovoriť, že som bola po operácii, som nemohla ani ruky zdvihnúť a som sa tam proste Pre zákazníka všetko. z 10 kilovou, no to bola katastrofa. Naozaj je tam 100%. Ale mňa by skôr Odovzdanosť. to zarazilo, že ako sa dá opraviť, že čo to nejako... No- bo my tam dáme trošku tmelu, No veď takisto ako vy, zahladíme, zašuchneme, dobre bude. Á, dobre, vidíš, je to aj tak zedia, nie? Nie, veď akože fakt, že snažila som sa to pekne spraviť a dávaj naspäť. Tak to bolo také, čo si tak pamätám. Veď bolo pár takých vecí, ježiš, sorry. Pôjde, tak Ale nechápem, že ešte keď som mala v Komiatnej tú výrobu, tak to som mala tak hore schodmi. A takými strašnými kovovými. Ja doteraz nechápem, že nikto sa odtiaľ nezdrbal s tortou. Ani ja. možno sa aj, len si aj nezistila. Si to vypekal. Možno. A bolo blbé, vieš, že no už... A už sa idem aj tak. Pozbieram. Možno. Takže, veď hoci kedy sa hocičo, hej, proste upchajú sa nám trubky v kaviarni, potom nám to tam vyviera v lade, musí prísť ujco, krtkovač, z neviem odkiaľ a takéto havárie, proste to sa deje, ale... Čiže aj toto musí riešiť Všetko. majiteľka 2 prevádzok Veď a ja, mama. jasné. Hej, hocičo. No a keď sme pri tých koláčoch, tak je nejaký koláč, ktorý ťa vystihuje z tých tvojich koláčov najviac? Fúha. Keď ja mám rád tvarohý Míšo, hej? Hej? A ty? Ja prosím len tvarohý Míšo. Kinder kocku. Ale aj Míšu môžem. Ale ten oný, A takže ten... nejaký proste koláč, ktorý ťa vystihuje možno ako osobu, alebo ktorý, To asi ktorý máš nie. najradšej, alebo Akože ja najľúbenejší. priznám sa, že ja až tak naše koláče nejem, lebo
som s nimi stále v styku, ja som proste rada, keď môžem ísť niekam inám a dať si inde koláč. A to akože robím často a ľudia sú takí, keď ma vidia v inej kaviarni v Ružomberku, že také divné pohľady, ale ty kokos však nebudem chodiť ku sebe, veď ja chcem aj Pre mňa by iných... to bola osobne podsta. Ja chcem aj iných podporiť, vieš, to keľu, ale ja neviem, proste niekedy to tí ľudia tak zvláštne berú, že som z toho taká trošku. A mala si, alebo lepšie povedané, akú si mala takú objednávku, že ktorá pre teba bola úplne paf, že si sa ti len oči pretočili, ako idem toto zvládnuť. Nejaká úplne Akože tvoja najdrahšia objednávka. To ani tak si nepamätám, že najdrahšie, ale skôr tak, keď si to kapacitne predstavím, hej, že keď sme ešte aj boli v tom prvom priestore našom, my sme mali fakt, že 2 chladničky a my sme to proste, ja neviem, aj na tie Vianoce, kde sme to napchali tie veci, keď sme piekli tie krabičky, no to bol extrém. Skôr takto, akože množstevne, že až tak nepozerám, že tú sumu, že koľko to stálo, ale skôr takto kapacitne. Ale tak akože my už vieme fakt, že veľké objemy napiecť. Hlavne na To takéto... Tak, len tak číslom plus minus, aký objem, že... No, keď sme napríklad, keď bol COVID, tak sme mali také, že... No, lebo nemohlo sa nikde sedieť, chodiť nič. Áno. No a my sme robili také s tou mojou kolegynkou Katkou, že veterníkový piatok. Že sme proste dali na Instagram, že veterníkový piatok, môžete si objednať veterníky a prídete si zobrať. No a počúvajte. Že len tak, hej, na Instagram. Hej, Ste sme sa bachli, rozhodli, že... hej, sme dali. Čo ideme piatok robiť? Veterníky. Katka, poď, ideme. No a počúvajte, my sme toto dali. A my sme mali vtedy také, lebo nemohlo sa ani chodiť do prevádzok, tak sme spravili také okienko spredu, že vlastne iba okno sa ti otvorilo a my sme podali koláč. No a my sme mali toto okienko, počúvajte, my sme mali taký rad pre tou výrobou, vtedy sa chodilo na testovanie, my sme mali rad ako na testovanie. A nemohli sa ľudia vtedy zgrupovať. Kokos a pri nás rad až po Anima Café, viete, kde je Anima Café? Odtiaľ bol rad. A ja do riti, tu takto príde, to tu všetko rozoženie, lebo že tu porušujeme rozostupy medzi ľuďmi, nič. A vtedy sme tam, ja neviem, či 1000 veterníkov predali. A to sme tak, že vieš, že... A to bolo taký obyčaj... Za jeden piatok. Hej, a ľudia si proste domov chodili brať, vieš, no veď každý bol v depresii, potreboval cukor. A aj si akože objednali dopredu, no to sme išli iné bomby. Tak tu sme také, hej, to boli... Akože veľmi pekne, to by som extrém. ani nebol povedal, lebo ja by som sa... to si bol neviem taký ani extrémik. predstaviť. To bola A to tu sranda. na gušu... To bolo už tu. Hej. Normálne, na to nezabudnem, no. Ale tak takéto veci nám pomohli, lebo inak, vieš, by sme to proste nedali. Ten COVID nám dal zabrať. A čo ste vyrobili vtedy? Andrej mal vtedy Concordiu. Čo si mal? Concordiu, pap. Ale figu? On vlastne skrachoval, hej, takže preto... Tak preto som začal točiť video. To vážne? Preto tak obdivuje, že si to vlastne zvládol, ale nevieš. Že vlastne čo si urobila inak, ale vieš, už 1000 veterníkov, no neviem. No, 1000 písní 1000 nepredal. písov som asi nepredal. si robil pizzu? Ty si sám piekol pizzu? Mal tam... Boli situácie, kedy som musel aj ja piecť pizzu, ale mal som jedného extra super kuchára. Aha, Targi, ahoj. Neviem, či to môže vypípať, alebo nie. A potom ešte A mal som aj Samka, ten bol tiež dobrý kuchár. A ako dlho si to mal? 2 roky, nie? No, môže byť asi 2 roky. A cez COVID si zavrel, hej? No vidíš, keby si začal veterníky piesť, no tak možno ešte... To som mal ísť radšej nejakú cukrárenskú výrobu a to je ako... No už nič. Alebo možno tak pizzu vydávať, že možno by som... Hej. No ale Nemal pozri, to okienko, no. ale To zasa bola by, chyba. keby sa to nestalo, tak by ste neboli takáto dvojka parádna. Možno, no. Možno. Je to Nie? tak, no. Všetko sa deje z nejakého dôvodu Presne a tak. pre niečo. To ide byť motivačný podcast toto. Vyzerá to Motivačný, tak. no. No a mám ešte pre teba také kvízy. Nie, Takže Rubriky. začali asi rubriky. prvým. No daj A to je, rubriky. že hádaj koľko. Hádaj koľko, by som to asi nazval. No daj. Hádaj, koľko to stojí. Tipni si nejakú cenu najdrahšej kávy na svete. Že koľko môže stať... Akože myslíš kilo tej kávy, alebo šálka? Áno, kilo. A mám aj menšiu pomocku. No daj. Nie, akože, Aha, ako pre seba. Dobre. Minule som čítala volačo a
A to bolo, že kilo stálo nejakých 600 €, ale to... Ale to bolo asi niekde tu, či... Nie, to akože v nákupe, tá surovina ešte len. Pred upražením. Daj. My sme našli, že najdrahšia predávaná v súčasnosti káva, prosím pekne, volá sa Panama Esmeralda Geisha a stojí kilo 23 000 amerických dolárov. No do prdela, to som bola pekne ďaleko. No, trošku. A jedna šálka v Dubaji konkrétne stojí 500 až 1000 €. Do Ako prkna. jedno, Tam už teraz nikto ako jedno nepôjde. takéto lungo, áno. No aké fajné, však Dúfam- za 2 €. A čo? Možno chodí úplne takisto, vieš, ale tak tam je Dubaj. Keby toľko stalo, by mi to ani nešlo do lekrku. No je to presne. No dobre, tak to som nezvládla prvú otázku. Ale máme ďalej Dávaj. nejakú najdrahšiu tortu. Čo na sme my svete. robili? Nie, Jaj. na svete. Najdrahšia torta na No, svete. to tiež bude nejaký dubajský shake, čo mal, nie? No, bude to nejaká 16 známa 000. dizajnérka. Je to dizajnérka Bingham a stála 75 miliónov Čo ti pere? dolárov. No tak to som zasa To zlaté, neviem, či to musia tiež obaliť karátom do zlata. s takými alebo diamantami taký aj. Tak to som tiež dobre mimo bola. Nevadí. A Daj ďalej. ešte tu máme kávovar, lebo tiež robíš kávu. A najdrahší kávovar predávaný v sérii. Čo ti ja viem, to už teraz nechcem byť od veci, ale tak 1 000 000. Je to 52 170 dolárov amerických. Fakt? Tak to A ani... to je najdrahší sériový kávovar. Fakt, lebo predávaný. som sa, že viac povieš. No dobre, no tak... Tak pre toho výrobcu môžete zvýšiť tú cenu. Tak tento quiz som nezvládla. Máme tu ešte jeden quiz. Máme tu ešte jeden. Mám A šancu. tento quiz má názov, že uhádni verzek. A kde by si ho ty Kde by si ho možno použila? vo svojej profesii? Dobre. S čím by si ho porovnala možno, hej? No veď vy už ste boli u nás s keľňami. Toto je prvá hračka. Môžeš Joj, aj skúsiť. no, Čo by si povedala, že si to... ale toto by ste mi mohli požičať. Lebo Na čo by si to použila? my používame flambovaciu pištol. A toto je veľmi podobné, len lepšie. Takže A my, vieš čo, akože napríklad teraz v poslednú dobu aj baby flambovali banány v blahu na taký jeden drink, ale aj my flambujeme, keď napríklad robím tortu a už mi trošku tuhne tá vrchná vrstva, tak si trošku Že myslíš, že to je ohrejem. ohrievač? Akože, No a nie? Nie. Majko, neviem, že ako by konkrétne dopadol ten zákusok. Podobá sa, áno. A čo to je? Tak nevieš, hej, čo to je? Ja, že to je taký, vieš, že ako teplovzdušná pištol. Toto je nitovacia pištol na stlačený vzduch. Tu A čo sa s tým robí? Tu sa vlastne pripojí hadica Aha, stlačeného okej. vzduchu, čo tlačí Kompresor. kompresor. Tu nám si dáš nit a nituješ. To je Spojíte vlastne to. studený spoj. Do keľu, no tak nič, no. To je prvá vec. Tak A máme tam aj ľahšie, ale aj tak ma stále zaráža, že chcel by som si predstaviť ten zákusok, ktorý by dostal tú bombu od toho nitu, že... ale daj za čo? A vlastne vzniklo by umelecké dielo, ktoré by možno sa ešte predalo viac ako toto. Možno, No možno. Ja akože... A tým pádom už by si... No a dajte dačo, čo budem aj vedieť, lebo nie, že vidím z tohto ako trubka. Ďalšia vec je tiež pištol. No. No to je na silikón a tieto všetky veci. Potlesk. S tým už som bola, čo porobila. Je to pištol. Áno, lebo vidíme aj na sociálnych sieťach, staviate dom, tak tiež Hej, tak vidíme už. to tam. Áno, áno. Ešte máš volať čo? Super, toto bolo, to som Hej, už- nečakal. Toto bolo ľahké. Daj ďalej. Čo si myslíš, že je toto? Joj. Ukáž, počkaj. To bude... No to mi nedáva zmysel. Som sa, vieš, dáku Čo by si s tým robila? šrobku sa ma dáku krútila, ale čo by som tým získala? No povedzte mi. Počkaj, alebo... No. Čo tam je napísané? 6 grám. Neviem. Priznám sa. Toto je nitovacie očko na rezanie vonkajších závitov. Keď máš vlastne Preboha. šrobu a máš ten závit, vieš, tak tým sa proste reže ten závit. S týmto. Ty kokso. Dobre, nič zase. A zase z niečo možno z našej profesie, No ukážte. stanárske, lebo my stavíme stany. Hej, ja viem, ja však ja to vás sledujem. To by nevedel. No veď počkaj. Je to také, ako máš Sponka. do vlasov. A čo tým spojíš? Dáko len tie plachty? Alebo no, do zeme to je slabé. No, alebo čo to? No povedz. A nemáš ani nejaký názov?
alebo môže byť si typla niečo. Alebo... Sponka. Sponka. My to voláme závlačka. A vlastne keď sa dá kolík alebo na niečo, aby, Aha, no, aby ten kolík chápem, nevypadol, aby že tej- sa dá. Aby sa nedali Jasne, chápem. Ako ja, keď som mal 16 rokov a som začal robiť tieto firmy, tak som to volal, že krokosvorka. To už vtedy si začal robiť túto robotu? Hej. No, Ale akože nerobím furt, ale som sa k nej vrátil. Ale keď som brigádoval, tak som to volal, že krokosvorka. Krokosvorka. Každý to volá inak, ale je to proste závlačka. No ale vy by ste mali aj tak o sebe najskôr povedať niečo v tom podcaste, vieš, že čo ste vy, akí frajeri? Nie? My sme frajeri. My sme Nie? pracujúci. Robotíci. No veď ale parami, veď my sa tak smejeme na tých videách, ty kokos, hoci kedy, keď si pustíme v robote. Snažíme sa To je topka. vyťažiť z toho. No ale vy tiež tak akože reflektujete politické dianie. Na to vám niekto akože hejtí? No, akože my nepridávame videá na Facebook, ale stalo sa nám už párkrát, že proste tie videá, čo my sme dali na Instagram a TikTok, Na YouTube, tak nám to to si nevieš. premiestnili na Facebook, nejaké Prezilali to proste I love Vlčince, alebo Zelená žilina, Keď sme alebo dávali niečo také. napríklad otvorenie tunela To bola Pišťove, topka. tak to prezilali na žilinskej stránke. Fakt? A tam sme sa dozvedeli o sebe Tam bolo také asi veci, 100 že komentárov, aký my som sme liberálni, liberál, Jemenečky. blablabla. Majko, že je PSK-kár a neviem čo, Slniečka. slniečkár, že neviem komu. A že chodíte do toho tunela a blablabla. Jemenečky. Ale snažíme sa to akože nerobiť takým štýlom, že by sme narážali na nejakú tú politickú scénu, Jedno video bolo, že priamo na Pellegriniho, že akože podržtaška a tak. Lebo ale dačo aj s pánom ministrom, ale to bolo asi pri tej... Ja aj to bol... Jožo Ráš. Jožo Ráš, hej. Minister dopravy. Väčšinou to, čo sa deje, tak No veď, ale snažíme to je sa nejako super. Mne to sa to- priblížiť, len nechceme sa nejako do toho Jasné, angažovať, chápem. alebo tak, že proste, že vyslovene, že niekto by povedal, že toto musíš povedať, tak Hej. to určite nie. Jasné. Hej, mne sa to páči veľmi, ako to robíte. Ale aby sme sa ďakujeme, ešte vrátili ku tomu, nejaké tvoje plány do budúcna? No plány do budúcna, to ste vrali také moje súkromné, že teraz sa budeme sťahovať do domu a potom máme také veľké plány s Blahom, že to ideme vlastne celé prerobiť. Lebo už je 5 rokov, ako fungujeme a je nám málo miesta. Tak chceme to trošku zväčšiť. A vedľa sa prerábovláka. To bohužiaľ nič so mnou nemá. Nie? Nie, to frasa. A my sme celý čas, že opýtame sa na to, určite niečo sa tam... žila akože stierka, tak si vravíme, že boli no. také plány maličké, ale potom sme sa rozhodli inak a rozhodli sme sa, že ideme vlastne to, čo máme, ideme spraviť lepšie. A ako sa dá lepšie urobiť ešte lepším? No vieš ako? Že my tam máme ešte dozadu také skladové priestory asi 50 metrové. Čiže ešte raz toľko miesta máme. No a chceme to vlastne celé prebúrať, celé Blaho a úplne inak proste urobiť dispozične, vieš? Že by sme získali viac miesta na sedenia, inde budú vecká, budú krajšie a tak. Takže to je teraz môj plán s Blahom. No lebo v zime, v lete je to super, keď máme tú terasu, proste kopa ľudí sedí vonka, hej, v pohoda. Lenže ako je zima, tak tí ľudia sa proste k nám nezmestia. Veľa ľudí nám... Máte často plné, no. to je Hej, pravda. ľudia odchádzajú, vieš, a ja Ideme, nechcem... lebo je plné, no. Hej. Ale tak väčšinou za nás aj po stojačku vypijeme tú kávu. Veď hej, ale jasné, to ale stalo, vieš, vieš, sú že ľudia, čo si proste- chcú posedieť. Áno. Akože ono niekedy je fajn mať ten pocit, že wow, že tu je plno, že asi je tu dobre. OK, to je fajn. Lenže už keď vidíš, že tí ľudia odchádzajú, alebo že proste sú natlačení, už ani tej obsluhe to nie je komfortné, lebo aj zle sa chodí pomedzi tých ľudí, vieš, že toto sú také veci interne, čo my vnímame a tak. No a chceme to trošku upgradenúť. Čiže túto novinku vieme... Viete, skoro prvý. Nie, akože vedia to babi, bo sa o tom často rozprávame, už máme aj nejaké projekty a tak, že ako to bude, ale toto je akože také, čo nás čaká. A čiže to znamená, že kaviareň sa nám aj zavrie na nejaký čas? Vieš, alebo nejako... zrejme to ako bude to je? musieť, chceli sme to robiť nejak tak, že za pochodu, aspoň časť, ale neviem, či to bude možné. Takže toto všetko musíme zmanéžovať, premyslieť, lebo vieš, no nemôžem si dovoliť na 2 mesiace zavrieť. Vieš, čo babí a čo proste to sú veľké straty. Takže toto nie, ale nejak to budeme musieť, možno vy nabehnete v noci a budete robiť. Možno, no. Nejak to musíme proste naplánovať fakt, že aby to išlo bomby, aby to bolo rýchlo. Takže tak. Ale bude to sranda, budú sa búrať steny a takto.
Takže máme sa na čo tešiť. Máme sa na čo tešiť. Budete počuť bordel, všade bude prachu. Tak. A Takže ešte niečo také, teraz sme si prešli celý tvoj doposiaľ život a urobila by si niečo inak v tomto, alebo niečo také, ktoré by si zmenila? Asi nie. Ja som spokojná s tým, že ako sa to celé vyvinulo, aj kde sme sa dostali, aj ako si fungujeme. Robila som vždy najlepšie, ako som mohla. Myslím si. Takže nič neľutujem. Podľa finálneho tohto je to určite nemohla si urobiť nič viac. Akože Teraz myslím je to... si, snažila som sa vždy proste najlepšie ako viem, no a tu je výsledok mojej roboty, tak už každý si zhodnotí, Veľmi úspešný za mňa. či je to OK alebo není. Takže tak. Tým pádom ďakujeme ti za tvoj čas. Ja ďakujem, že som tu mohla byť. Ešte Povedz. malá vsúka, zabudli sme skoro... Minečky. Zabudli sme aj na to, že my sme vlastne dostali takéto koláčiky. Môžeme otvoriť. Nie, že sa nám stane, že... Ako vieš to Mikuláš? Aha, tak je to. Teraz vám... Korecké výroby. Máš? A je... Máš. Môžete si dať, Bol tam chlapci. aj Kinder, nie? Ten. Á, jasne. No veď ja. Aj Lotus, ten si určite dajte. Aby ste si ho dali, Tak k tomu sme pripravili darčekovú poukážku. V spolupráci Robcast alebo Robkáči a Lahodačky. A vymyslíme ešte nejakú anketu. Lebo ja som chcel takú anketu, že... To povedz. Alebo chceli sme takú anketu, že proste, že akého som mal najviac koláčov si predala za mesiac. Ale myslím si, že to bude asi 1000 veterníkov. za jeden deň. Za jeden deň, áno. Čiže Už krát. prihlási by to už vedeli. Hej. Takže musíme Musí asi dať čo iné vymyslieť inú vymyslieť. otázku a výherca do komentára, čo napíše v tejto súťaži, tak vyhrá tú darčekovú poukážku a 20 eurovú a môže si u Aťky dať Môže užiť u čokoľvek nás. chce. Dať aj takýto úžasný koláčik. Áno. Alebo kávu, ale takú chlapskú. Alebo, hej, futbalistickú. Ako len taký. Ja, teraz všetci futbalisti budú... Vás nemať radi. Čo to ty? Alebo možno prídu. Možno prídu, hej. Podľa mňa určite tam chodia. Ale chodia aj, no veď. No. Tak No dobre chlapci, ďakujem krásne, bolo mi potešením. nám bolo potešenie. Som zvedavá na výsledok. Určite bude. Ja si myslím, ja to už tak pozitívne. teraz hodnotím, že to je asi lepšie, ako som čakal. Som čakal, že mi to bude proste, tak je to prvé. Veď jasné. Tu budeme hapkať, Ale koktať, čo, veď kde, super. či Na všetko. prvom videu, keď sme došli prvé video, to bolo také, že ozaj povedal jeden z nás jednu vetu a proste to, čo sa ešte odo mňa. Počúvajte, a kto bude ďalší host? Už máte taký? Chceš, aby som odpadnul?